Teta Zuzka, nemal by sa na štedrý večer poďakovať za čo sme vďační každý rok. Aspoň my triezvi. Výborne, Vilko, a to kde si sa naučil svojich rodičov? A ty nemáš rodičov. Zuzata, ty si riadna krava, však nevieš, že on je z decáku. Vilko, môj zlatý, dones Ujovi ďalšie pivo. Ujo, Jano, tu na máte už po 13. kvart. No Vilko, tak kľudne môžeš začať ty prvý. Tak ja som teraz vďačný hlavne, že ste si ma adaptovali, že tu môžem byť medzi vami. Pevne verím, že sa budeme mať radi a hlavne s Dotkom bude zabava a dúfam, že teta Zuzka sa naučí baviť, aby som nebol hladný. Ja som najviac vďačná za to, že sme sa tu všetci zišli počas tohto roka, zdraví, šťastní. Prestan, Zuza, také sráčky si nechaj pre svoju mamu, nikoho to nezajíma. No Jano, ty odlož to pivo a poď, si na rade. Čo za čo som vďačný? Že je čo piť? No Nikola,